Cestujeme po Slovensku spolu s hostiami a tento večer je už v tejto zostave, myslím, štvrtý. Pred malou chvíľočkou popoludní sme boli v Ružomberku, včera v Trnave a v Trenčine, dnes sme v Prešove a zajtra končíme v Žiline. Všetci viete veľmi dobre, prečo sme prišli. Prišli sme, ale ja poviem tak, že prišli sme diskutovať. Prišli sme diskutovať na tému, ktorá je silná agenda na Slovensku dnes. Silná agenda minimálne teda pre dve skupiny. Menšina, väčšina. Jedna skupina vníma vec ako nárok na slobodu, druhá ako niečo, čo chce menšina vtláčať väčšine. Chcem poprosiť a poviem hneď na úvod, že sme tu hlavne preto, aby ste sa vy pýtali a aby ste kladli otázky dnes našim hosťom, ktoré vás zaujímajú. A chcem poprosiť, aby to bola veľmi otvorená, korektná diskusia. My vás trošku rozohrejeme na začiatok, urobíme s našimi hostiami krátky rozhovor, ale dnešný večer je predovšetkým pre vás, aby ste sa mohli pýtať. Skôr ešte ako začneme, poviem, že vás poprosím o korektnosť vzhľadom na navzájom, aby sme sa rešpektovali, pretože úcta voči názorom iným je veľmi dôležitá a aj to je do určitej miery prejavom kultúry každého z nás. Naším hlavným hosťom je, ako bolo avizované aj na plagátoch, aj všade inde, kde ste sa z komunikačných prostriedkov o diskusii dozvedeli o akcii, je samozrejme vzácny hosť z Chorvátska, človek, ktorý je medzinárodne etablovaný v týchto kruhoch a je to Željka Markič. Pekný večer. Željka Markič je, okrem toho, že je lekárkou, je novinárkou a aktivistkou zároveň, ktorá sa okrem iného angažovala v Chorvátsku v prvom úspešnom referende. Minulý rok prebehol referendum za ústavné etablovanie vzťahu medzi mužom a ženou. Niečo podobné, je to presne rovnaká téma, ktorá je na stole dňa dnes na Slovensku. Tam to dopadlo pozitívne a bolo to prvé úspešné referendum v Chorvátsku. Okrem toho je pani Željka novinárkou, ktorá okrem iného je známa tým, že zbierala dôkazy o vojnových zločinoch v Chorvátsku a v Bosne a Hercegovine. Ďalšími hostiami sú organizátori tejto akcie dnešného večera a to je Marcelka Dobešová z Fórum života. Pekný večer. Anna Verešová z Aliancie za rodinu. Pekný večer. A máme tu aj tlmočníka, ktorý bude prekladať, Martin Gazdík. Pekný večer. Prvá otázka, ktorú sa pýtam pri každej našej akcii, ktorou rozohrajem v podstate celú tú našu tému, je otázka taká základná, že prečo vôbec by referendum malo prísť? Prečo? Otázka je dôležitá preto, že tá atmosféra na Slovensku podľa mňa nie je zlá, v tom zmysle, že minimálne v parlamente je to tak, že väčšina politikov sa zhodne na tom teda, že uznáva to tradičné postavenie rodiny muža a ženy. Ale objavili sa v poslednej dobe teda určité aktivity, ktoré nabúrávajú túto predstavu a toto status quo, ale podľa mnohých nie sú nebezpečné, minimálne nie natoľko, že by nabúrali predstavy väčšiny. Teda základná otázka je, prečo vôbec referendum? I think it is a good time to have referendum when everything is clear in society. Myslím, že je dobrý čas na referendum teraz, keď ešte máme v tých veciach jasno. It is often said that it is a ratio between minority and majority of people who have different opinions. Hovorí sa, že je to otázka, ktorá tak rozdeľuje na nejakú väčšinu a menšinu podľa toho, aké majú názory. And the ruling of minority over majority is a characteristic of totalitarianism. Treba povedať ale, že nadvláda väčšiny nad menšinou je znakom totalitarizmu. We have lived in such a system in Croatia for 45 years. My
My v Chorvátsku sme v takomto systéme žili po dobu 45 rokov. And we have fought very much for our freedom. A silno sme zápasili za našu slobodu. And we don't want to lose it now because our politicians get confused and they don't understand what we want. A teraz ju nechceme strátiť, napriek tomu, že naši politici zahmlievajú veci, zahmlievajú celú situáciu. Referendum is most democratic way of expressing the will of people. There is no more democratic way of direct democracy. Referendum je najdemokratickejším spôsobom, ako ľudia sa môžu vyjadriť. Neexistuje demokratickejší spôsob, ako to urobiť. Every person, every voter in Slovakia has opportunity to say what do they think about certain topic. Každý občan, každý človek, čo pôjde na referendum, tak má možnosť vyjadriť svoj osobný názor na tieto otázky. And I think it is very important to express one's opinion about marriage, family, protection of children, and right of parents to educate their children. A myslím si, že je veľmi dôležité, aby každý z nás vyjadril svoj názor na manželstvo, rodinu, na vzťah rodičov a detí, na výchovu detí. And I think that this referendum that takes place on Saturday, 7th of February, in a little bit less than 3 weeks, is opportunity to put values of Slovakian people into their constitution and laws. Myslím si, že referendum, ktoré bude to 7. februára v sobotu, je veľmi dôležitým dátumom preto, kedy si môžeme teda vyjadriť tie naše názory a zároveň aj tú verejnú mienku pretaviť do ústavy, do zákonov spoločnosti. Because laws and constitution should reflect values of certain group of people, of a nation. Pretože zákony, ústava by mala odrážať, by mala vyjadrovať to, čo si ľudia v danej krajine myslia, aké majú hodnoty. In democracy they reflect opinion of majority. A demokracia znamená, že in democracy, laws and constitution reflect opinion of majority. v demokracii zákony a ústava by mali vyjadrujú názory väčšiny. In totalitarian systems, they reflect opinion of minority. V totalitných systémoch naopak vyjadrujú názor menšiny. Z časti ale verejnosti prichádza kritika, že je to jednak míňanie peňazí, že ide o 6 miliónov eur, to je určitá čiastka, za ktorú si mnohí vedia predstaviť, urobiť niečo iné. To je po prvé. A po druhé, že je to zase príspevok k tomu, že vzniká zasa väčšie napätie medzi dvoma tábormi a neprispieva to k nejakej rovnováhe v spoločnosti. Že to prispieva dokonca k frustrácii homosexuálne orientovaných ľudí, ktorí takýmto spôsobom opäť strácajú možno šancu sa cítiť komfortnejšie v spoločnosti, že to prispieva k tej frustrácii. Toto by som poprosila, keby ste okomentovali. Ešte by ma teda zaujímalo, že keby ste povedali, aký je rozdiel, možno ak ho vnímate, medzi atmosférou, ktorá bola v čase referenda v Chorvátsku a aká je tu. Čiže dve otázky. Okay. The same questions were raised in media and in public in Croatia. Tieto isté otázky boli vznesené aj v Chorvátsku v tom čase referenda. I feel here as that I'm in déjà vu. I have heard and seen almost everything. Zdá sa mi to ako déjà vu. The only thing I didn't see is that public television is not giving room for public debate while people pay for their fee for public television. This I didn't see in Croatia. Jediný rozdiel vidím v tom, že tu na Slovensku vám vaša verejná televízia nedovolila odvysielať spot o referende, kde by proste poskytla priestor propagácii referenda. To sa u nás v Chorvátsku nestalo. Okay, so it is expensive. Áno, je to drahé. Money for a referendum will not be put in a big suitcase and sent to Croatia. Ale peniaze, ktoré dáte do referenda, sa nedajú do nejakého kufra a nepošlú sa do Chorvátska. It is money from your budget. Sú to peniaze z vášho rozpočtu. And this money from your budget will be paid to people who will work on the referendum. A
A tieto peniaze sa použijú na ľudí, ktorí robia na referende. To pay for papers for voting. Tiež s tým pokryjú náklady na tlač materiálov And for taxes. a na dane. So in Croatia, money paid for referendum was one of the best investments of our government. U nás v Chorvátsku peniaze, ktoré sa použili na referendum, boli jedny z najlepšie investovaných peňazí. The money that is in your budget on the side for referendum is money of you as taxpayers. Peniaze, ktoré sú určené v rozpočte pre referendum, sú vlastne vaše peniaze, vás ako daňových poplatníkov. We know that 400,000 people in Slovakia requested referendum. Vieme veľmi dobre, že vyše 400,000 ľudí tu na Slovensku požiadalo o to, aby sa konalo referendum. And they have right to say that they want money from the budget to be paid for so important issue as family and children are. A títo ľudia majú právo na to, aby sa ich peniaze použili na to, aby vyjadrili svoj názor na manželstvo, rodinu a výchovu detí. Okay. The second question was about some people in the society. Do we need to stop so that he can phone in peace? Or? Okay. Mladý muž, prosím vás. With regard to the frustration, this same argument was told to us in Croatia that we should not discuss about homosexual couples adopting children because it makes people who choose homosexual lifestyle frustrated. Takže tento argument o tom, že homosexuálne osoby sú z toho frustrované, keď sa bavíme o adopcii a keď im zakazujeme alebo bránime v prístupe k adopciám detí, odznel aj u nás v Chorvátsku. It was the first time that term of frustration was included into public life in Croatia as criteria. Bol to prvýkrát, čo sa použila tento argument frustrácie vo verejnej debate v Chorvátsku. We have in Croatia 300,000 unemployed people. My v Chorvátsku máme okolo 300,000 nezamestnaných. Can you imagine the level of their frustration? Viete si predstaviť mieru ich frustrácie? Their frustration is not given to us as example that we should not open some topics. Ale ich frustrácia nám nie je dávaná ako dôvod to not open some discussions. aby sme neotvárali diskusie o nejakých problémoch. So I understand that this is not pleasant for people who choose to live as homosexuals, but it cannot stop public debate about children and marriage. Chápem, že to nie je úplne príjemná otázka rozoberať tieto problémy homosexuálnych osôb, ale nemalo by nám to brániť v tom, aby sme mohli diskutovať o rodine a výchove detí. V Európe sa hovorí o tom, že, a teda nielen v Európe, ale vo svete, že o ľudských právach sa nediskutuje. O ľudských právach sa nehlasuje. A práve táto menšina tvrdí, že toto je ich základné ľudské právo a to je jedna z ich frustrácií, ktorú cítia, že väčšina im bere právo na ich existenciu alebo interpretáciu svojich vlastných vzťahov. I think that homosexual activists create a lot of confusion in media. Homosexuálni aktivisti vytvárajú veľký zmätok v médiách. Because they do not tell the full truth about human rights. Ale oni nehovoria úplnú pravdu o ľudských právach. Human rights are defined on two levels. Ľudské práva sú definované na dvoch úrovniach. They are defined by international documents. Sú jednak definované na medzinárodnej úrovni, v medzinárodných dokumentoch. And then countries agree to accept them. A druhá úroveň je úroveň krajín, ktoré ich potom akceptujú. There is a human right to marriage. Existuje ľudské právo na manželstvo. And this is a human right of every man and every woman to be married. A toto právo znamená, že každý muž a každá žena má právo na to vstúpiť do manželstva. So their nationality, religion, color of their skin or anything else cannot stop them for getting married.
A čiže ani národnosť alebo náboženská príslušnosť, etnická, nejaký takýto dôvod by nemal brániť v tom, aby mohli uzatvoriť manželstvo. So if they would not be allowed to get married, a man and a woman, this would be not respecting of their human rights. Takže keby nejaký muž alebo žena na základe takýchto dôvodov nemohli vstúpiť do manželstva, to by bolo skutočným porušením ľudských práv. Okay, so there is no human right of two men to say that they are married. Ale neexistuje ľudské právo dvoch mužov na to, aby oni dvaja vstúpili do manželstva. And there is number of decisions of different courts and institutions confirming this. A existuje aj plno rôznych rozhodnutí súdov a iných inštitúcií, orgánov, ktoré týmto spôsobom v tomto zmysle rozhodli. So we do not discuss here human rights of people who choose to live a homosexual lifestyle. Takže tu sa teraz nerozprávame o tom, že by sme obmedzovali ľudské práva homosexuálnych osôb. We discuss here that some homosexuals would like that their relation has all rights and is called marriage. Tu ide o to, že niektorí homosexuáli by chceli, aby ich typ spolužitia mal také atribúty, také práva, zahrňoval, aké má manželstvo. And about this decides every country separately. So every country decides about this question. Ale o tomto rozhoduje každá krajina samostatne. I think that this question, that marriage as institution, not only as a very beautiful human relation, but also as social institution, and the family are so important that this redefinition of marriage should not happen without majority of people agree with this. Ja som presvedčená, že manželstvo a rodina sú tak významné sociálne inštitúcie, že by sme ich teraz nemali by sme meniť ich chápanie, nemali by sme ich redefinovať bez obsiahlej celospoločenskej diskusie na túto tému. So marriage cannot be redefined because a group of people would like that their relation is now marriage. Nemôžeme jednoducho redefinovať inštitúciu manželstva len preto, že nejaká skupina ľudí, ktorá žije v inom type spolužitia, by chcela mať ten svoj typ spolužitia podobný ako manželstvo. One of the first countries where homosexual relation was made equal with marriage is Holland. Jedna z prvých krajín, ktorá zrovnoprávnila homosexuálne spolužitie s manželstvom, bola Holandsko. And now in Holland there is a new proposal. A teraz je v Holandsku nový návrh zákona, that a group of one man and two women is also called a marriage. Že skupina jeden muž a dve ženy by sa tiež nazývali manželstvom. So once we change what marriage is, a union between man and woman, we open a whole range of possibilities. To znamená, že ak raz otvoríme túto otázku, čo je to manželstvo, ak ju rozšírime o interpretáciu, že by tam spadali aj iné typy spolužitia, tak je to otvorené pre aj takéto rôzne nové výklady. And marriage, sorry, I took a bit long. And the social importance of marriage is defined since the time of old Rome. A sociálny rozmer, sociálny význam manželstva je už daný po stáročia, už od čias Rímskej ríše. The definition that we use today is coming from the time of old Rome, Roman law, which says it is a union of man and woman who unite to have children. V podstate už Rímania definovali manželstvo ako zväzok muža a ženy za účelom toho, aby mali deti. A túto definíciu používame dodnes. Christianity has added to this definition love. It says it is a union of man and woman who unite in love to have children. A kresťanstvo dodalo tejto definícii rozmer lásky. Teda, že muž a žena sa spájajú s láskou a plodia deti. Why is marriage so important that it is since time of Rome
defined, and this meaning of marriage was never changed. A tak tu vzniká otázka vlastne, prečo je manželstvo také dôležité? Prečo vlastne trvá táto definícia až doposiaľ? Because it brings to the world new people. A odpoveď je preto, lebo privádza na svet nových ľudí. And every society wants to ensure that these new people A každá spoločnosť chce zabezpečiť, aby tento zmysel, tá privádzanie na svet nových ľudí, live in as good and stable and safe environment as it is possible. Aby táto inštitúcia teda As it is possible, in as good and stable environment as it is possible. Aby sa tento proces privádzania nových ľudí sa odohrával v stabilnom a bezpečnom prostredí. Počula som takú zaujímavú verejnú diskusiu, kde vystupovali zástupcovia tejto komunity a kde verejne priznávali teda, že áno, manželstvo medzi mužom a ženou je to ideálne a oni to rovnako vnímajú ako ideálne status quo. Ale zároveň prichádzala otázka, ale ja som sa narodil s týmto stavom, s touto orientáciou, s týmto stavom cítenia a nedokážem ovplyvniť v tomto smere ďalší svoj život. A otázka znie, som odsúdený na život v izolácii, som odsúdený na život o samote. Je to pre mňa veľmi, veľmi ťažké a veľmi frustrujúce a zároveň prichádza od týchto ľudí otázka, čím vás my homosexuálne páry, ktorých by ste teda uznali tento vzťah manželstva, čím by sme ohrozili váš tradičný život muža a ženy? Čím? Well, the first question deals with a very important problem, and it is a problem that most of people who choose to live as homosexuals have problems to adapt to the society, and it is true that they experience often feeling of not belonging to the group in which they are. Tá prvá časť sa teda týka problémov, ktoré zažívajú homosexuálne osoby s príjmaním zo spoločnosti. A uznávam, že niekedy sa môžu cítiť nepríjemne, nepohodlne v spoločnosti, keďže majú orientáciu, ktorá je iná od väčšinovej. And medical and sociological research is showing that in a homosexual male, for example, in the same age groups, the rate of depression and suicide is 2 to 3 times higher than in the group of male, same age, heterosexual. Sú medicínske aj sociologické výskumy, ktoré ukazujú, že napríklad homosexuálni muži majú vyššiu mieru depresí, tak 2 až 3 krát vyššiu oproti zvýšku spoločnosti. And this is not only in Croatia, where marriage is not made equal to homosexual relation. A to nie je len v Chorvátsku, ktorá je krajinou, kde teda homosexuálne páry nie sú zrovnoprávnené s manželstvom. It is so, for example, in Canada, a country which has now for a long time made equal homosexual relation in marriage. Ale je to tak aj v Kanade, ktorá je krajinou, kde tieto páry už sú zrovnoprávnené s manželstvom. And homosexual activists confirm that the level of suicide, the level of diseases increases in their group, not decreases. A dokonca aj samotní homosexuálni aktivisti súhlasia s tým, že v homosexuálnych pároch alebo u homosexuálnych ľudí je miera depresia, samovrážd vyššia. In Canada. Aj v tej Kanade. Where they have achieved all goals that they have set for themselves. Kde už vlastne dosiahli všetky ciele, ktoré požadovali, že malo by to byť ideálom. So for me, this tells us as people that we have to understand people who live close to us. We have to be aware of their suffering, whatever causes it. Pre mňa to znamená, že my ako ľudia si musíme byť vedomí a musíme súcitiť proste s nimi kvôli tomu, že trpia. But it does not mean that we have to say that we have to change our society in order to help them feel better. Avšak nemôžeme teraz zmeniť celú spoločnosť tak radikálnym spôsobom len preto,
tak, so that aby they would feel aby sme better. im pomohli cítiť sa lepšie. Because in the end, as Canada shows, they don't feel better. Pretože, ako nám ukazuje ten príklad Kanady, ani toto im nepomôže cítiť sa lepšie. So especially we cannot do it if we are causing harm to children. A už vonkoncom nám ani im nepomôže cítiť sa lepšie taká zmena, ktorá spôsobí utrpenie detí. And it is not only children when we speak about adoption. It is women and children when we speak about surrogacy, which is next step in such a development of cases. A tu sa nerozprávame len o adopciách homosexuálnymi pármi, ale vzniká tu aj ďalší problém a tým je náhradné materstvo, ktoré využívajú homosexuálne páry. In last 10 years, the trend of rich homosexual couples flying to poor India and paying to Indian ladies to give birth to babies and sell these babies to them has becoming increasing trend. V posledných rokoch sa ukazuje trend, kedy ženy alebo ľudia zo západu chodia napríklad do Indie, kde si prenajmú maternicu od nejakej Indky, ktorá im splodí dieťa, porodí dieťa a oni si ho následne kúpia a potom ho majú ako vlastné. When I have asked in one debate, one very loud feminist, very famous in Croatia, when we were in a public debate about referendum, when I asked her, do you have a problem with the fact that making equal marriage and homosexual relation brings in also surrogacy? Do you have a problem with this from a point of rights of women? And she said no. Som sa rozprávala v Chorvátsku s jednou feministickou aktivistkou o tomto probléme, že či jej to vadí ako porušenie práv žien. A ona mi povedala, že nie. She told me that these women in India are making their own choices. Pretože ženy v Indii týmto vlastne robia svoje vlastné rozhodnutie. So I think that we have to understand the consequences of this change. Takže si myslím, že musíme si plne uvedomovať dôsledky tejto zmeny. If we want to accept them, it's our right. Of course, every society can decide. If we want, as a group, as a society, as a nation, to accept all these changes, we can do it. Takže ak chceme spraviť všetky tieto zmeny, o ktorých sa rozprávame, zmeny v spoločnosti, tak sa musíme o tom baviť ako celá spoločnosť a zodpovedne sa rozhodnúť, až potom ich môžeme vykonať. But I think it's important that we really understand what the redefinition of marriage is bringing to us. Avšak najprv musíme plne pochopiť, čo znamená toto redefinovanie manželstva. Má väčšina nejaké riešenie pre usporiadanie homosexuálnych vzťahov? I think it is not issue of majority or minority. I think it is issue of importance of values that we have in society. Myslím si, že toto nie je otázkou väčšiny a menšiny, rozhodovania väčšiny namiesto menšiny, ale otázkou pre celú spoločnosť, na celú spoločenskú diskusiu. We have number of topics where people decide and they have different opinions. Máme plno rôznych oblastí, problémov, kde proste potrebujeme nájsť konsenzus. And in democracy, the procedure that we use is that we all have opportunity to vote and then majority wins. A v demokracii je to tak, že by malo byť priestor pre každého, aby vyjadril svoj názor alebo čo najväčšiu časť ľudí z verejnosti. A na základe toho, čo si žiada väčšina z ľudí, ktorí sa vyjadrili, tak to by sa malo prijať. Tak funguje demokracia. And this is the rule that is accepted in every decision making in every country, democratic country. A tento rozhodovací spôsob v podstate funguje v každej demokratickej krajine. So I don't know why it should not apply only to this issue at this moment. Takže nerozumiem tomu, prečo by sa tento demokratický princíp nemal uplatniť aj v tejto otázke. In Switzerland you have 3 to 6 referendums a year.
Napríklad vo Švajčiarsku majú od 3 do 6 referend za rok. They decided now at last referendum about is Switzerland going to buy military aircrafts. Naposledy sa rozhodovali o tom, či Švajčiarsko bude kupovať vojenské lietadlá. And Ministry of Defense thought they should buy them. Majority said no. Ministerstvo obrany bolo chcelo nakupovať tieto lietadlá, avšak väčšina švajčiarskych ľudí povedala nie. They voted about mosques. Are they allowed to build mosques in Switzerland? And the majority voted no. Taktiež rozhodovali o tom, či sa budú vo Švajčiarsku stavať mešity a väčšina povedala, že nie. And they voted about minimal wage. And they voted about immigration policy in Switzerland. Tiež rozhodovali o minimálnej mzde a o imigračnej politike. And in every of this decision-making process, there was a group of people who was in minority, in a relative minority. A v každej z týchto otázok bola nejaká skupina ľudí, ktorá bola v menšine, ktorá reprezentovala ten minoritný názor. There are very rare situations when we can reach such a consensus that we all agree. Je veľmi zriedkavé, aby sme dosiahli v nejakej otázke taký konsenzus, že by tam nebola nejaký ten opačný minoritný názor. Well, we here could probably agree that this band was great. Napríklad tu by sme sa mohli zhodnúť, že táto skupina, ktorá nám hrála, že bola vynikajúca. And this would be like 100% agreement. Môže na tom byť aj 100% zhoda. But about most of other questions, we would also not agree in majority, that it would be 100%. Ale v rôznych iných otázkach je asi ťažké vždy nájsť tú 100% konsenzus. Some of us would be in minority, some in majority. Niektorí z nás by boli v menšine, niektorí vo väčšine. Ja využijem prítomnosť aj ostatných hostí našich a chcela by som sa opýtať Marcelky aj Aničky, do akej miery je, keďže ste do určitej miery aktivistami v tomto smere, aj usporiadateľmi dnešnej akcie, alebo vôbec aj v otázke referenda, do akej miery je pre vás priateľné registrované partnerstvo? Myslím, že už aj pani Želka hovorila, že ak bude to vôľa ľudí, tak musíme akceptovať tú vôľu ľudí. Len tí ľudia sa musia prísť vyjadriť. A budeme potom rešpektovať. Hoci napríklad ja som o tom presvedčená, že žiť, mať manžela, deti, rodičov, tak to je aj naša budúcnosť. Máme priateľov takisto, ktorí ináč cítia a tiež si dokážu nájsť zmysel života. Sú to tiež ľudia, nikto ich neodsudzuje. Myslím, že ani tie otázky, ktoré sú v referende, nie sú proti ľuďom. Vyjadrujeme sa tu ku štýlu života. Ale moja otázka zdieľa na registrované partnerstvo. Či vnímate, je rozdiel registrované partnerstvo a manželstvo? Aha, no myslím si, že áno. Len registrované partnerstvo, ktoré bolo aj vyhodené z jedna zo 4 otázok, ktoré bola, tak ústavný súd takto rozhodol, ale podľa skúseností, aká teraz je už, možno, že aj Želka by sa k tomu vedela vo svete, tak máme iné skúsenosti. Myslím, že to by veľmi dobre k tomu vedela povedať Hanka. No už v roku 2014 je už problém s inštitútom registrovaných partnerstiev, pretože dnes v súčasnosti sa registrované partnerstvá automaticky spájajú s adopciou detí. Keby sme možno boli tiež jednou z krajín spred 10 rokov, ktoré prijímali ešte vtedy registrované partnerstvá, možno aj na Slovensku, by sme tento inštitút prijali, pretože by sme naozaj vnímali, teda, že určitá časť ľudí chce mať nejak uzákonený zväzok, ktorý žije. Ja mám taký pocit, že vylúčime toto, že... Ja mám taký práve, že pocit, že samotní aktivisti, homosexuálni aktivisti si nejak zatvorili dvere v tej väčšinovej alebo vôbec v spoločnosti práve tým, ako salámovou metódou nabalujú na seba svoje požiadavky.
Nikto, myslím si, že ani v tejto sále nemá najmenší problém s tým, aby bolo homosexuálnym párom, homosexuálne orientovaným ľuďom akýmkoľvek spôsobom vylepšené občianske právo, občiansky zákon. Čokoľvek vadí, čokoľvek im zabraňuje, v čokoľvek sú diskriminovaní proti komukoľvek inému, sú občania krajiny a majú mať takéto isté občianske práva. Ja verím, že sa toto právne určite dá vyriešiť, právnici o tom hovoria. Jednoducho problém je tej salamovej metódy. Skutočne hovorili pred 10 rokmi, že tu sa to zastaví. Registrované partnerstvo a dosť. A vnímate, že vtedy väčšinová spoločnosť nič také nerobila, že by bola v nejakom veľkom odpore. Väčšinová spoločnosť sa začala zobúdzať doslova, lebo nie je sranda zobudiť väčšinu. Veď to vidíte aj teraz v podstate. Zobudiť väčšinu, aby sa začala zaujímať o takéto otázky, to nie je jednoduché. Práve oni sami zobudili väčšinu tým, že začali nabalovať nové požiadavky. Manželstva, adopcia detí a dokonca Francúzi nie sú náhodou v uliciach viac ako v miliónovom počte, pretože toto všetko majú až po adopciu detí, ale v tejto chvíli sú tí ľudia v uliciach preto, že majú na stole zákon o náhradnom materstve a asistovanej reprodukcii. Ja robím so ženami, ktoré sú chudobné. Z rôznych dôvodov. Robím 16 rokov s takýmito ženami. Ja verím, že chudobné ženy, a nemusí to byť len Thajsko a India, že chudobné ženy naozaj v stave zúfalstva, v stave beznádeje môžu byť zneužité na to, aby predali svoju naozaj maternicu na vynosenie detí niekomu inému. OK. Ako je to s registrovaným partnerstvom v Chorvátsku? We have in Croatia we have the harshest one of the harshest laws in Europe for meeting conditions to have a citizens referendum. Že my v Chorvátsku máme jeden z najprísnejších zákonov, ktorý sa týka podmienok na vykonanie referenda. This referendum that we organized was the first in 23 years that citizens have organized. Toto referendum je prvé za 23 rokov, ktoré bolo ako občianske referendum. In order to meet conditions, we had to collect 10% of voters had to give their signatures and ID numbers in 2 weeks. Na to, aby sme splnili tie požiadavky zákona, tak 10% voličov muselo podpísať tú petíciu v priebehu 2 týždňov. We had to collect 450,000 signatures in 14 days. Museli sme vyzbierať 450,000 podpisov za 14 dní. And only on locations that were previously approved by police. A to iba na miestach, ktoré boli predtým určené políciou. So we couldn't come now to this meeting and let people sign. To znamená, že my by sme nemohli ísť do nejakej takejto miestnosti a robiť tú petíciu, zbierať podpisy priamo tu. But we had to have a table in front of Černý Orao, 2 people standing, and then you could sign. Ale muselo by to byť na nejakom špeciálnom mieste, napríklad pred budovou, nejaký stolík a na tom mieste presne stáť tam so stolíkom a zbierať podpisy. Because of this, we had to have many volunteers who were standing in the streets for 2 weeks. To znamená tiež, že sme museli mať obrovské množstvo dobrovoľníkov, ktoré nám s týmto pomáhali. We have collected in 2 weeks more than 750,000 signatures. A napokon sme za tie 2 týždne vyzberali viac ako 750,000 podpisov. And every person had to give ID number. It means the number that they can be found in the computer easily and identified. A to ešte ľudia museli dávať číslo svojho občianskeho preukazu, aby mohli byť vyhľadaní. Okay. Our government was against referendum. Naša vláda bola proti referendu. Our prime minister and every minister in our government said, I am against. Náš premiér, aj každý minister vlády povedal, ja som proti. Our president was against. Náš prezident bol proti. 75% of media reports were against. 3/4 mediálnych príspevkov boli proti referendu.
And when referendum took place a year ago, referendum, ktoré sa konalo pred rokom, 66% of voters voted yes. a napriek tomu 66% ľudí, ktorí prišli na referendum, hlasovali áno. 5 months later, 5 mesiacov potom, this same government fast-tracked the law on civil partnership of homosexuals. a potom naša vláda predložila zákon veľmi narýchlo do parlamentu o registrovaných partnerstvách. Bol aj schválený. The majority that they have voted, and they have accepted the law which made equal characteristics of marriage, rights of marriage, with a community which is completely different. To znamená, že vlastne zrovnoprávnili to spolužitie homosexuálne alebo akékoľvek iné, vlastne nadobudlo charakteristiky a práva, ako má manželstvo. So, is this democracy? Je toto demokracia? Is this the way of representing people who have elected you? Je toto ten správny spôsob reprezentovania ľudí, ktorí ich zvolili? Now we took this law to the Constitutional Court. Následne sme išli s týmto prípadom na ústavný súd. And we are now waiting for their decision. A teraz čakáme na výsledok. But my question is why any reasonable government would go against their own people so much, so clear? A ja sa pýtam, prečo by nejaká rozumná vláda išla proti svojim občanom tak okato. The president of Croatia on the day of referendum appeared in all media. Náš prezident sa v deň konania referenda objavil v médiách. And he said, I will vote against, and you? A povedal, ja budem voliť proti. A vy? This is against Commission of Venice, the recommendations for referendum. Politicians should not be on one side. Toto je proti odporúčaniam Benátskej komisie. Those who are in power, the government officials, should not impose their position on people during referendum. Že vládni predstavitelia by nemali dávať vyjadrenia, čo sa týka referenda. 1 week ago we had presidential elections. Pred týždňom sme mali prezidentské voľby. And this president is the first one in Croatian history who lost second term. A tento prezident je prvým v chorvátskej histórii, ktorý nezískal mandát po druhýkrát, že nevyhral voľby druhýkrát. So he lost elections. Prehral voľby. Also because he didn't listen to what people are telling him. Preto, lebo nepočúval to, čo hovorili ľudia. I think it is better to define in your referendum now this what Alianza did. They're more clever, more intelligent than we are. To define the key things and protect family and children so that it is beyond any political discussion. Takže myslím si, že je múdre teraz podporiť tieto snahy aliancie a zadefinovať si tieto kľúčové pojmy rodina, manželstvo, výchova detí. A je dobré, že máme tie 3 otázky. Čo sa stalo teda podľa vás v Chorvátsku, že taký počet ľudí prišlo a referendum bolo úspešné? Ešte by ma zaujímalo, aké je tam kvórum u vás. Okay. We don't have quorum. My nemáme kvórum v Chorvátsku. You know why we don't have? We had same quorum as you have, 50%. Bolo to u nás presne ako u vás, takže 50% voličov bolo kvórum. We had all these harsh requests for signatures plus quorum. Mali sme toto, čo som spomínala predtým, tie striktné požiadavky na zber podpisov plus 50% kvórum. But then our government decided to remove quorum. Ale potom sa naša vláda rozhodla zrušiť toto kvórum. Because of one referendum that was very important to them. Kvôli jedinému referendu, ktoré bolo pre nich dôležité. Can you guess which one? Viete si tipnúť, že ktoré referendum to mohlo byť? The one that you have passed. Every European Union. Yes. Referendum o vstupe do Európskej únie. In Croatia,
43% of people came out to vote for European Union. U nás v Chorvátsku 43% Came out, not voted, but came out to vote. vyšli von, aby išli voliť. And 38% of people came to vote for marriage. 38. A 38% ľudí prišlo k referendum, aby prišli. Only 5% less. Čiže iba o 5% menej. And for European Union, everybody was that people go to vote. A to pri tom euroreferende to bolo masívna kampaň, že každý by mali zvoliť. Church, all political parties, government, they all were telling people to go and vote, and only 43% appeared. Cirkev, politické strany, verejnosť, proste všetci boli za to, aby sa išlo voliť. And in the case of referendum, the government and everybody else was telling people not to vote. Ale naopak pri tomto referende o manželstve bola vláda aj plno ďalších ľudí v štáte proti. We didn't have a lot of opportunity to explain our position in media. Nemali sme ani dostatok priestoru a možností na to, aby sme vysvetlili referendum v médiách. My impression here in Slovakia is that media is ignoring this referendum, while in Croatia they were attacking it very much. Mám dojem, že tu na Slovensku médiá ignorujú tému referenda, ale u nás v Chorvátsku boli až doslova atakovali, útočili na túto tému. So it can be that the head of your public television Môže byť, že šéf vašej verejnoprávnej televízie has called the head of our Croatian public television volal šéfovi našej verejnoprávnej televízie and that our head of television told him, don't attack them, you will make people angry. A že mu ten chorvátsky šéf povedal, že neútoč na nich, lebo naštveš ľudí. Ignore them. Iba ich ignoruj. So it's your responsibility not to allow these tactics to work. Takže je to aj vaša zodpovednosť, aby sa táto taktika neuskutočnila. And your responsibility to move people to come out and use their right, citizens' right to referendum. A je to aj na vás, aby ste vyzývali ľudí, motivovali iných ľudí k tomu, aby prišli a vyjadrili svoj názor. Fajn, takže my sme tému celkom dobre rozohrali, teraz je na vás, aby ste ju dokopli. Takže nech sa páči, je príležitosť, aby ste sa pýtali našich hostí otázky, ktoré vás zaujímajú. A poviem to aj tu, že žiadna otázka nie je blbá ani sprostá, pokiaľ nie je vulgárna. Môžete sa pýtať na čokoľvek. Čiže nielen otázky, poviem to novinársky, servilného typu, ale aj otázky, ktoré môžu byť provokatívne a možno ktoré budú poburovať nás časti. Nech sa páči, pýtajte sa. Výsledky referenda by mali byť vyhlásené ako zákon. Každá otázka je posudzovaná zvlášť. Nie je referendum en bloc posudzované spolu ako zákon a 3 roky by nemal byť zmenený a po 3 rokoch až nadpolovičnou väčšinou parlamentu. Ústavnou. To je 2/3. Hej, nie som právnik. Takže u nás je to tak, ale teraz som pred pol hodinou čítala, že nejakí iní právnici sa vyjadrili trošku inak. Ale to je mi trošku také aj smiešne.
otázka ale bola aj tá, že či európska legislatíva je nadradená nad našu legislatívu, teda že či môže negovať naše výsledky. It is, no, it's not like that. Takže nie je to takto? It is that every state, there are 28 states in European Union, Croatia is the youngest one, number 28. Takže 28 štátov tvorí Európsku úniu, pričom Chorvátsko je to poslednou, 28. najnovšou. They have right to regulate all these questions as they want. A krajiny alebo štáty samotné majú právomoc regulovať, upravovať si tieto otázky sami. And there is no way in which whatever Slovaks decide on referendum, any European Union law can overturn. A neexistuje spôsob, akým by mohli európske inštitúcie zvrátiť alebo nejak narušiť ten výsledok referenda. So every pressure that comes to your politicians to change your laws not in accordance with values and wishes of Slovaks, všetky tlaky a snahy na politikov vašej krajiny, ktoré sa snažia o to, aby boli tie zákony zmenené, is not formal. There is no way that formally they can put this pressure. It is informal. Tieto tlaky nie sú formálne, sú neformálne, nezáväzné. They are not based in law or any agreement between Slovakia and European Union. Nemajú oporu v práve. Je to len na vzťahu ako Slovenska, ako suverénneho štátu a Európskej únie. So actually with referendum, you help your politicians to say no to those who put pressure on them. Takže vy ako ľudia môžete vyzvať politikov, aby povedali nie týmto tlakom zhora. Because Europe keeps telling us that they want strong citizens. Pretože Európa nám stále hovorí, že chce silných občanov. So, let us show them that we are strong citizens. Tak im ukážme, že sme silní občania. Ešte by som doplnila vlastne tú situáciu na Slovensku. Skutočne nie sme viazaní žiadnym právom Európskej únie, aby sme tieto zákony prijali. Ale fakt je tak, že už, čo sme viazaní, tak medzinárodnými zmluvami a také nebezpečie, ktoré je tu už, ktorú už táto vláda v roku 2011 podpísala, je Istanbulský dohovor. Ten Istanbulský dohovor je taký veľmi nenápadný, pretože tam ide proti násiliu páchanému na ženách, ale práve obsahovo zavádza tú novú, dá sa povedať, tie nové ľudské práva, kde vlastne sa majú zavádzať, učiť deti naše, čiže aby zmenili ten svoj názor, nie taký, ako my teraz žijeme. A potom, ale tento Istanbulský dohovor mal do konca roku 2013 mal byť ratifikovaný našim parlamentom. My sme ako mimovládne organizácie sa proti tomu vzbúrili a vďaka aj vám, ktorí možno ste aj tu, sme vyvinuli tlak, tak ten Istanbulský dohovor doteraz ešte nebol predložený v parlamente, už máme rok 2015 a včera som sa dočítala, že vláda ho odklada až na rok 2016. Napriek tomu, že my to nemáme schválené, tak práve už tiež cez 2 roky sme sa snažili viesť dialog a tiež formou ignorácie sme boli tie mimovládne organizácie označené ako rozvracači tohto štátu, pretože údajne celospočenský záujem je iný ako my to, čo sme chceli. A jedná sa to o prípravu celoštátnej stratégie ochrany a podpory ľudských práv na Slovensku. Táto celoštátna stratégia je už na stole na vládu a čaká sa, že či bude prijat po referende, či bude prijatá, či nie. Tá už tiež mala byť v septembri 2013 roku prijatá. Len znova sme sa snažili aj odborne diskutovať o tomto probléme, o nových ľudských právach, ktoré vlastne sú aj predmetom otázok v tomto referende. No a výsledok je taký, že hoci bude prijatá síce celoštátna stratégia vládou, nemá ešte právny charakter, lenže
Obrovské peniaze idú z Európskej únie na podporu týchto nových ľudských práv, takže ak to vláda nepríjme, nebudeme mať peniaze z Európskej únie, ak to príjme, tak znova sú už pripravené programy. A chcem ešte upozorniť, pretože operačné programy sú už schválené v Bruseli, aké budeme čerpať na roky 2014 až 2020 z fondov Európskej únie. Čo je také veľmi zaujímavé, takže sú dve prierezové priority pri čerpaní týchto peňazí z európskych fondov. A to jedna je trvalá udržateľnosť a druhá je rodová rovnosť. Čiže každý jeden operačný plán už teraz sa bude posudzovať, či dodržiava tieto naše priority. No a samozrejme, kto a iný to bude kontrolovať ako Ministerstvo práce sociálnych vecí na čele s riaditeľkou pani Olgou Pietruchovou. Možno sa vám zdá, že nemáme moc. Práve naopak, naozaj tieto dokumenty a Istanbulský dohovor je medzinárodnou zmluvou. To znamená, že je nad naše zákony. Budeme musieť rešpektovať všetko, čo je v ňom napísané a tam už je naozaj hovorené o gender, čo je rod, čo je gender citlivovanie, rodové citlivovanie, čo je rodové vzdelávanie. Takže čakajú politici na to, ako dopadne referendum. A chcem vás tak povzbudiť, lebo ja som osobne počula pána ministra Boreca, Richtera a ďalších, ktorí vysvetľovali, že Istanbulský dohovor, aj minister Lajčák, celoštátnu stratégiu, naozaj odkladajú preto, lebo bolo 80 000 ľudí v uliciach na pochode. Pretože bola pod oknom petícia, kde sa podpísalo 420 000 ľudí. Hoď sa vám zdá, že politici nepočúvajú, počúvajú na jedinú vec. Koľko ľudí je v ulici, alebo koľko ľudí podpíše petíciu, alebo ako dopadne referendum. Tak vás povzbudzujem, pretože, a ešte odpoveď na otázku, Európsky súd pre ľudské práva nezavezuje krajiny, ani im nenariaduje, že musia prijať registrované partnerstvo. Ale keď ich príjmu, tento inštitút registrovaných partnerstiev už nebude na parlamente, čo ďalej bude nasledovať. Teda manželstva, adopcie, náhradné materstva. To už nebude o tom rozhodovať parlament. Ďalšia otázka, nech sa páči. Nech sa páči. Ja o týchto snahách neviem, a určite ste čítali. Tiež nie. Verím, že ste mohli čítať. Môže to byť. Takže nevedia vám odpovedať naši hostia, je mi ľúto. A vymýšľať si asi nebudú. Tak musím požiadať o ďalšiu otázku. Má to svoju logiku. Má to svoju logiku, aj počet ľudí, či jedna žena, či dvaja muži, naopak, má to svoju logiku, že môžu byť o tom nejaké tendencie. Nech sa páči. Pozbudzujem vás, aby ste získali odvahu sa pýtať. Tam vzadu, nech sa páči.
nielen ústava, ale aj zákon o rodine dáva práva a povinnosti rodičom a medzi jedno to právo rodičov patrí na to, že oni sa vyjadrujú, rozhodujú o tom, čo sa budú deti učiť, ako sa budú učiť a podobne. Rodičia majú tieto práva stále potvrdené aj v ústave, aj v zákone o rodine a len my ich možno aj tak nevieme využiť dobre, pretože sami riaditelia mi hovoria o tom, že nie je dobrá spolupráca rodič a riaditeľ, rodič a škola. Možno, že sme si tak zvykli, že všetko ide samé, že sa nemusíme o to zaujímať. Možno niekomu aj vyhovuje, že deti sú v podstate v školách, my môžeme aspoň naozaj pracovať a v družinách, takže sa o to nezaujímame. Ale mali by sme si tieto práva oprašovať, my rodičia. Ja vám garantujem, že riaditelia vás budú počúvať a budú robiť to, čo si naozaj žiadajú rodičia. Pozrite sa, v etickej výchove 4. ročníka od roku 2008 už máme takéto citlivovanie detí voči homosexuálne cítiacim ľuďom. Ja nemám nič proti tomu, aby sme sa učili všetci, ako sme tu a máme v tom rezervy, aby sme odstraňovali predsudky voči komukoľvek. A určite ich máme aj voči homosexuálne orientovaným ľuďom. Máme ich, to si musíme priznať. Ale toto nie je o tom, aby sme nediskriminovali a nedívali sa z vrchu a opovrhlivo na homosexuálov. Je to o tom, že naše deti majú podsúvané pred oči niečo, čo im podľa nás v ich veku vôbec nepatrí. Nepatrí predsa štvrtákovi taká výchova alebo vzdelanie, že má sa chlapec vciťovať do toho, že ľúbi alebo páči sa mu chlapec, jeho spolužiak a naopak dievča. O tom by vedela aj Želka. Priama odpoveď teda na otázku, že či má právo rodič odmietnúť sexuálnu výchovu dnes, legislatíva mu to umožňuje, pokiaľ si myslí teda, že výchova v školách nejakým spôsobom zle ovplyvňuje jeho dieťa. Má na to právo? My na Slovensku, my môžeme byť radi, že sme v takom nejakom stave teraz aj žijeme ten svoj život občiansky tak, ako žijeme. Tie tendencie sú zo západných krajín. Tie tendencie, tam sa to žije, tam sa to vyučuje a naozaj my patríme do Európskej únie. My si nemôžeme myslieť, že Slovensko je niekde ostrov a nič na ne nevplýva. Však vidíte sami, aké rôzne tlaky máme kvôli. Napríklad, ak nepríjmete toto, tak nebude toľko projektov, grantov, programov a peňazí. My nemôžeme povedať, že toto k nám nepríde. Tie prípady sú. Súčasný stav je napríklad už aj taký, že od 2008. to máme v etickej výchove 4. ročníka. My rodičia sme si to asi nevšimli, čo je veľmi zle. Takže sú tieto tendencie aj na Slovensku a je o to záujem, aby toto vyučovanie bolo. Rodičia sa majú zaujímať, na západe sú za to už, v západných krajinách, aj my sme západná Európa, v západných krajinách sú pokutovaní, ak si dovolia povedať, že áno, sexuálna výchova takáto áno, ale nie toto. Boli vo väzení a sú pokutovaní. We had 1 year before the referendum took place, our Ministry of Education introduced obligatory sexual education. It was a couple of modules, but this one was most important, sexual education to all elementary and high schools. Takže rok pred konaním referenda bola taká otázka, taký problém. Ministerstvo školstva u nás zaviedlo povinnú sexuálnu výchovu na základné a stredné školy. All elementary and high schools. Hej, na všetky základné a stredné školy v krajine. Elementary. Sorry. Áno. Okay. So it became a new subject that all children had to attend. Bol to nový predmet, ktorý všetky deti museli absolvovať. We have started to receive emails from teachers telling us that this is terrible what they are supposed to teach children. Dostávali sme plno mailov od učiteľov, ktorí boli zhrození nad tým, čo vlastne mali vyučovať. That in elementary schools children have to put preservative on a carrot. Že napríklad deti na základnej škole mali navliekať prezervatív na mrkvu. And that for children aged 9 to 10 they have to discuss their gender identity.
A deti vo veku 9-10 rokov mali diskutovať o svojej rodovej identite. And then in the group say, I'm a boy with a vagina, or I'm a girl with penis. A potom mal niekto povedať, že som chlapec s vagínou, alebo som dievča s penisom. Learning different roles. Toto je vlastne učenie sa rôznym novým identitám. The boys aged 12 to 14 were supposed, and girls, classes, were supposed to discuss stereotypes in pornography. Deti vo veku 12 až 14 rokov zase mali diskutovať o stereotypoch v pornografii. In Croatia, exposing children to pornography younger than 18 is a crime. Ale v Chorvátsku vystavovanie detí pornografii je zločin. But it was not a problem for our ministry to put this into the program. Ale pre našich ministrov nebol problém dať toto vzdelávanie do programu. And homosexuality and all other different sexual lifestyles were described as something that is standard in our society. A homosexualita a iné orientácie sexuálne boli popisované ako úplne štandardné a normálne. When I started to receive these emails, I thought that this is not true. Keď som začal dostávať tieto e-maily, tak som si myslela, že to nemôže byť pravda. I thought there is no way in which ministry would introduce such unscientific, ideological nonsenses into program in our schools. Nie je možné, aby ministerstvo presadzovalo takéto nezmyselné, nevedecké školské programy. Completely unadapted to the age of children. Úplne neprimerané veku detí. There is a whole protocol how psychologist or a teacher or a parent should talk to children about sexuality. Existuje aj protokol, predpis na to, ako by psychológ, učiteľ alebo rodič mal pristupovať k týmto otázkam. And every person, every professional, no matter what is his view on life, will tell you that one has to respect the age and the time when child starts to express interest for sex questions. A každý odborník vám povie, že je úplne potrebné zohľadňovať vek dieťaťa pri vyučovaní o týchto sexuálnych otázkach. So the golden rule is that we as adults don't open topics related to sexuality with children unless they express interest. A zlaté pravidlo hovorí, že my, dospelí, by sme nemali otvárať otázky sexuality u detí, pokiaľ oni sami neprejavia o ňu záujem. So when the boy, your son or my son sitting in front of television tells me, why do they kiss? Napríklad, keď mi syn povie, pozeráme spolu televízora, že prečo sa boskávajú? then I should use opportunity as his mom. Tak vtedy by som mala využiť tú príležitosť ako matka. Why do you think it's bleh? Prečo si myslíš, že je to bleh? I kiss you often in your cheek. I love you. Ja ťa boskávam na líce a je to preto, že ťa milujem. And your dad and we are married. I kiss him also. A ja aj s mojím mužom, s tvojim otcom sa tiež boskávame. So I don't think it's ugly. Takže nie je to škaredé. And then the second rule, golden rule for every psychologist tells you, if he doesn't ask next question, don't explain to him further. A druhé zlaté pravidlo hovorí, že ak sa dieťa už ďalej nepýta, tak už netreba to ďalej rozvíjať. My own son, the child that I know from the moment he was conceived, I have to respect these rules and I respect them. Aj u môjho vlastného syna, ktorého poznám už od počatia, tak rešpektujem tieto pravidlá. So if he doesn't ask me next question about kissing in my own living room, I will not continue explaining kissing, a lecture on kissing. Takže ak sa ma ďalej nepýta potom na to boskávanie a ďalšie otázky, tak už ja sa ma to ďalej nerozvíjam. And now teacher will ask him to sit with his friends in the classroom and practice understanding that he is a boy
he has penis, okay, but he could also practice to say, I am a girl with penis. Ale teraz je situácia, kedy deti sú v škole a učiteľ ich navádza na to, napríklad keď chlapec je chlapcom a má sa vcítiť do role dievčaťa, že OK, som chlapcom, ale čo keby som bol dievčaťom s penisom? So that he learns that maybe to be a boy is a social role. Takže je tým vlastne je tým povedané to, že to, že je chlapcom, je vlastne naučená rola. And not biological fact. A nie biologický fakt. So when we went to the ministry and asked them, made a list of questions and remarks how they could put this program into schools. Išli sme na ministerstvo a spísali sme zoznam otázok a poznámok, ktoré sme predložili. They told us that they don't see any problem in this. Ale oni nám odpovedali, že v tom nevidia žiaden problém. They told us that we are against our children learning about life. Povedali nám, že my sme proti tomu, aby sa naše deti učili životu. And that this is same as mathematics or English. A že tento predmet je vlastne na takej úrovni ako matematika alebo angličtina. I drive my sons, I have 4 boys. Mám 4 synov a I drive them 2 times a week to learn English. A vozím ich 2-krát do týždňa, aby sa učili I'm angličtinu. very motivated that they learn English. Som veľmi motivovaná, aby sa učili And angličtinu. half of my conversation with my sons is please learn mathematics. A polka rozhovorov s mojimi deťmi je, prosím ťa, uč sa matematiku. But this has nothing to do with putting preservative on the carrot in the middle of his classroom in age 13. Ale toto má to nemá nič spoločné s učením sa navliekať prezervatív na mrkvu. To sú úplne rozdielne veci. Ministry didn't react. Takže ministerstvo nereagovalo. And then we as parents started to pull children from the schools. A tak sme ako rodičia začali vyberať deti zo školy. We went to teachers, brought written paper. I don't want my son to attend these lessons. Začali sme spisovať taký papier, kde sme vlastne vyslovili, že nesúhlasíme s tým, aby sa naše deti toto učili. And then they started to attack us because of that we are not allowed to take our children from the classrooms. A potom začali na nás útočiť s tým, že my nie sme oprávnení brať deti zo školy. Then we went to the Constitutional Court because of this what the gentleman mentioned. A práve ohľadom tejto otázky sme išli na ústavný súd. And the Constitutional Court confirmed that this law has to be withdrawn. A ústavný súd potvrdil, že takýto zákon by mal byť zrušený. Because it is not respecting right of parents to educate their children. Pretože nerešpektuje právo rodičov vychovávať ich vlastné deti. Okay. This minister 2 years later lost his job. He was fired. A tento minister neskôr po 2 rokoch prišiel o prácu, bol vyhodený. We parents, we got the case at the Constitutional Court. A my ako rodičia sme potiahli tento prípad až na ústavný súd. But why were we obliged to do that? Why I had to spend days and many other parents fighting against Ministry of Education not to teach my children nonsenses? A prečo sme museli stráviť dni a noci snahou o zrušenie takej výchovy, kde sa naše deti učia nezmysly? And this is not the end. It is not we explained to them, they said okay, they went home. No. Ale toto nebol koniec, že by sme si povedali, OK, už môžeme ísť domov. I can guarantee to you that in 1 year they will come back with new education. Ale garantujem vám, že v budúcnosti opäť prídu s niečím novom, s nejakou novou sexuálnou výchovou. So if you manage to get 50% to this referendum in Slovakia, takže ak sa vám na Slovensku podarí získať tých 50%, tak 50% ľudí príde k referendu. And majority hlasuje 3-krát áno. Okay? Majority votes. Okay? Then
we will try to convince people in Croatia to make another referendum about sexual education. Tak potom aj my v Chorvátsku budeme vyzvať ľudí, aby sme urobili referendum o sexuálnej výchove. Ja naozaj dve vety skúsim. Z tohoto bolo zrejme, že ani rodičom neboli odobraté práva, ani nejakým spôsobom nejako ponížené a predsa sa to stalo obyčajnou povinným školským nejakým predmetom alebo teda výchovou a predsa sa to stalo. Doplním tú moju odpoveď. Áno, v tejto chvíli my rodičia máme práva starať sa o to, čo sa naše deti učia, ale spomínanom Istanbulskom dohovore, o ktorom nemôžeme mať ani páru, ani ja ho celý nepoznám. Hovorila som o tom, že je to medzinárodná zmluva a pán minister Borec sám pred veľkým ansáblom ľudí z mnohých organizácií povedal, že ho jednak teda musí posunúť trošku na neskoršie, pretože ľudia sú v uliciach. Prišlo tisíce pripomienok s tisícmi podpisov, ale teda hlavne preto, že aby ostatné zákony zosúladili s tým, čo už táto medzinárodná zmluva bude pre nás znamenať, čo bude nám kázať. A tam je práve toto všetko, citlivovanie, vzdelávanie detí nie od 4. triedy, ale od 3 rokov. Takže vidíte, v súlade od 0. V súlade musia dať do súladu naše zákony s medzinárodnou zmluvou, takže bude sa otvárať aj zákon o rodine. Nech sa páči, ak sú ešte nejaké otázky. Oho, tak to narastlo, záujem, výborne, nech sa páči, Predu. Ja by som sa chcel opýtať, ak dovolíte, pán Želky Martič, keď spomínala vlastne ich podmienky, že mali tvrdé začiatky, tvrdé podmienky, aby rýchlo vyzberali tie podpisy, ale na rozdiel od nás nemali tak nepriateľsky naklonené médiá. Čo nám je poradiť, aby sme dobre dopadli? Boli médiá, boli proti. Maybe I didn't say this clearly. We had media against us, but it was very much attacking us. It was very intensive in all media attacking. Práve, že médiá boli proti nám vo väčšine a aj na nás útočili. It was on radio, television, they were explaining why referendum is bad, why we should not go. So it was actively promoting no as answer. Že rádia, televízie sústavne vysvetľovali, boli proti nám, že prečo neísť k referendu, stále boli nastavené proti nám. My impression here in Slovakia is that they are against, but they pretend that they are neutral. A môj dojem zo Slovenska je, že vaše médiá sú síce proti, ale tvária sa navonok ako neutrálne. So they don't allow you to participate in public debate. Teda, že neumožňujú vám alebo názorom, ktoré máme, aby sa ukazovali, prezentovali v médiách. If this was a referendum on vegetarian food or on something else, you would have debates all the time in television. Keby sme mali debatu o vegetariánskom jedle alebo niečom podobnom, tak som si istý, že by bolo veľa priestoru v médiách a na to by sa to mohlo rozdiskutovať. You know, you would have long discussions, how does the hen feel when she is killed, or how does the dog feel when you don't take him outside often enough, but no discussion about children. Dalo by sa diskutovať o tom, ako sa cíti sliepka, keď je zabíjana, alebo ako často by sa mali venčiť psi. I respect animal rights of animals, but this is interesting. Rešpektujem aj situáciu zvierat. Nie som proti ním, ale je to iná situácia. Okay, what you can do. People who have Facebook can go to the website of Alianza and download the avatars. Ľudia, ktorí máte Facebook, tak môžete ísť napríklad na stránku, na ten profil Aliancie a stiahnuť si ich profilový obrázok. You can download the picture, the logo of Alianza, where it is written ANO, 3x ANO. Môžete si stiahnuť ten obrázok, kde je napísané 3x áno. And you can open discussion with your friends on Facebook about these important questions.
Môžete rozvírovať diskusie na Facebooku s priateľmi o tom, že prečo je dobré ísť na referendum. You can download questions and answers from the website of Alianza, where you have all arguments, questions and arguments why this is important. Môžete si tiež stiahnuť otázky, často kladené otázky a argumenty, že prečo ísť na referendum, sú prístupné na stránke Aliancie. You can download the PowerPoint presentation tomorrow and organize a group of people in your church, in your business, in your wherever, and have a small presentation about this referendum. Môžete si stiahnuť tú PowerPointovú prezentáciu, ktorú má Aliancia, a môžete si ju pustiť alebo zorganizovať nejaký kolektív v práci, vo farnosti alebo kdekoľvek na otázku referenda. Make a list of your friends, cousins, aunts, uncles. Môžete si urobiť zoznam vašich priateľov, bratrancov, tiet, ujov. And call them to have a coffee. A zavolať ich na kávu. And explain what are you doing on 7th of February. Čo budeš robiť 7. februára? We could go to vote together. Môžeme ísť napríklad spoločne hlasovať. So if you think, if this is important to you, and if you ask yourself, what can I do to make this referendum success? Takže ak to pokladáte za dôležité a ak chcete, aby bolo referendum úspešné, how can I make other people around me go and use their right to vote? Ak sa pýtam, že ako môžem presvedčiť ľudí okolo mňa, aby išli na referendum, you will find many ways that I didn't mention. Tak určite nájdete mnohé cesty, spôsoby, ako to urobiť. We have invited all people, all religious communities in Croatia to give us support. My v Chorvátsku sme pozvali všetkých ľudí, všetky aj náboženské denominácie na to, aby nás podporili. Catholics, Muslims, Orthodox, Protestants, katolíci, moslimovia, ortodoxní, protestanti, Greek Catholics, grékokatolíci, all. Všetci. And they have all given us support. A všetci títo nás podporili. In their communities, they have all organized prayers. Organizovali modlitby. So monasteries, all monasteries in Croatia were praying. Všetky kláštory sa za nás modlili. In all parishes, lay people have organized themselves, and 2 Sundays before referendum, after every mass, they would come out in front of their community. A vo farnostiach sa 2 nedele pred referendum laici z týchto farností organizovali a they would come instead of homily, instead of namiesto kázne, homilie, or after homily, alebo po kázni, in 5 minutes they would give a testimony why I will go to referendum, why referendum is important for me and my family. Dávali svedectvo, prečo je pre mňa osobne referendum dôležité, prečo na ňo pôjdem. Students have organized on universities small groups of students to discuss this. Študenti na univerzitách si organizovali diskusie a rozhovory na tému referenda, prečo ísť. We were always using scientific arguments. Vždy sme používali vedecké argumenty. Because this is not a religious question. Pretože toto nie je náboženská otázka. The marriage and family and children are important for every human being, believer or non-believer. Pretože manželstvo, rodina a deti sú dôležité pre každého človeka, či už je veriaci alebo neveriaci. In the last week before referendum, a v poslednom týždni pred referendum, we have people who are believers would go at certain time and pray. Ľudia, ktorí sú veriaci, tak si dohodli nejaký čas a išli sa pomodliť za And referendum. people who are not believers would at that time continue to work. A ľudia, ktorí neboli veriaci, tak v tom čase pracovali. Prepare leaflets, answer to the phones, organize things. Pripravovali letáky, vybavovali veci, telefonáty. And then at one moment they have said, wait, we will also come with you and pray, sit down, pray, and stop working. A hovorili, že tak oni tiež prestanú pracovať a pôjdu sa modliť na chvíľku ako tí veriaci, lebo je to ľahšie. And we told them they cannot. Ale povedali sme im, že to nemôžu. Because somebody will accuse us that we impose our faith on them.
Pretože by nás niekto mohol obviniť, že im vnúcujeme našu vieru. So what I want to say is that all human beings, no matter how different we are, Takže čo chcem povedať je, že všetci ľudia, bez ohľadu na to, aký sme, if we agree about marriage and family and children, ak sa zhodneme na manželstve, rodine a deťoch, we can find a way to motivate one another to come to this referendum. tak nájdeme spôsob, ako sa navzájom povzbudiť, aby sme išli na referendum. Nech sa páči, vzadu tam. Ja som sa chcel trošku skôr opýtať alebo čakal som od vás skôr takú reč o tom, do akej miery tá debata naša s tými protivníkmi má byť, ja to nazvem tak, invazívna, alebo mierna, alebo invazívna. A to kvôli tomu, aby to nevytvorilo opačný efekt. Lebo vidíme, že tieto zvratenosti sveta sa tlačia tak ďaleko, že pomaly budeme učiť deti v škole, že vlastne väčšinovo je zaužívaný spôsob obživiť človeka tak, že vzdelaním si zabezpečí prácu, akože zamestnanie, ktoré ho potom bude živiť. Ale je aj iný spôsob, kde sa nemusíte ani učiť, kde sa nemusíte ani zamestnať, jednoducho ukradnúť a mať. Podľa hesla, kto nekradne, ten okráda rodinu. Hej, trebárs. Lebo to je slobodné myslenie, čiže môžeme myslieť aj takto. Známe veľmi dobre, že štát to neakceptuje a je to trestný spôsob života. Z otázky, ako ste hovorili o frustrácii, ja vám poviem veľmi presne, ja mám také problém s tou frustráciou. Prišiel som k lekárovi a hovorí mi, pán farár, už máte nejak veľa kýl, čo je dávate? Ja hovorím, že slaninu, to musíte opustiť. Hovorím, to kde, pán doktor, však to také fajné. A on mi hovorí, keď neopustíte slaninu, to zomriete. Hej, moja jedna známa ochorela na rakovinu a lekár jej povedal, musíte zmeniť svoju životosprávu, svoj jedálniček, všetko musíte zmeniť. Ona zostala z toho taká frustrovaná, že všetko, čo mala ráda, zrazu musí všetko zmeniť. Čiže on jej pritom povedal, že tá rakovina u vás je od detstva. Ona sa len teraz prejavila. Toto všetko u vás bolo, u vás to kličilo. Hej? Čiže ja neodsudzujem tých ľudí, ktorí majú problémy. Ja odsudzujem to, že problém, ktorý oni majú, vnášajú pred svet ako formu života, ako určitý vzor, že takto máme žiť, toto spôsobuje. A ja pritom hovorím, a páči sa mi veľmi vaše logo, hej, vlastne akože referendum za dieťa, za práva dieťaťa, aby naše deti mohli mať otca a matku. Je to veľmi pekné, je to trefné, není to veľmi invazívne, ale na druhej strane musíme povedať aj to, že vlastne rodina ako základ spoločnosti má jednu zo svojich funkcií reprodukčnosť. A pokým sa nazve rodinou spoločenstvo dvoch ľudí rovnakého pohlavľa, sú schopní oni plniť reprodukčnú funkciu ľudstva? Jednoznačne. Dopadnú tak, jak ja, keď neprestanem jesť slaninu. To je jak tá moja známa, ktorá nezmení svoju životosprávu a stravovací lístok, keď má rakovinu, zomrie, takisto aj ľudstvo vymrie, keď nezmení spôsob života a budeme žiť dvaja ľudia jedného pohlavľa a nazývať sa, že sme rodina. A tým pádom vymrie ľudstvo.
Tam bola tá otázka, že akú voliť metódu komunikácie, nejakú invazívnu, alebo aký spôsob, aby sme buď neprovokovali, ale záleží, aby sme komunikovali správnym spôsobom a dôrazne tú tému. I think that we have to continue to be persistent in giving arguments why it is important to stop redefinition of marriage. Myslím si, že by sme mali byť vytrvalí v tom, aby sme dávali dôvody pre manželstvo, tradičné manželstvo medzi mužom a ženou. We have to continue giving arguments that every person can accept in our society. Takže I think that we should give arguments that every person, believer or non-believer, can accept because they are a result of the natural laws. Mali by sme dávať také argumenty, aby každý v našej spoločnosti, či už veriaci alebo neveriaci, bol schopný pochopiť túto dôležitosť, túto hodnotu. Our opponents tried to tell that we are promoting marriage as a union of men and women because we are believers. Naši oponenti nám často vyčítajú, že my propagujeme manželstvo ako zväzok muža a ženy preto, že sme veriaci. They wanted to say that only those who are believers think that marriage that is the best place to raise children. Hovoria nám, že vlastne je to na základe našej viery, že len preto tvrdíme, že je to výnimočné, lebo sme veriaci. And this is not truth. They wanted to make us more narrow. Ale toto nie je úplne pravda, akože oni to chcú zúžiť. You know, go to church, pray about this, but don't organize referendum. Hej, chod do kostola, modli sa, ale neorganizuj referendum. So I think it is very important that with our values we become active in our society. Myslím, že je veľmi dôležité, aby sme sa my s našimi hodnotami aktívne zapájali do spoločnosti. In the debates I have had, very often they would tell that I am a Catholic. V debatách a diskusiách mi často vyčítali, že som katolíčka. And they would tell me, you say this because you are Catholic. Hovoríš to, lebo si katolíčka. And then I would always say, do you really ask me what is my religion? Ale ja som sa bránila, že pýtaš sa ma skutočne, úprimne, že či to robím preto, že som katolíčka? What is the next? Are you going to ask me my nationality? Budeš sa ma ďalej pýtať moju národnosť? Are you going to ask me, am I a member of Communist Party? Budeš sa ma pýtať, či som členkou komunistickej strany? Because this is not the way that in democracy people should discuss. Ale toto nie je spôsob, akým by sme v demokracii mali diskutovať. Our opponents were quoting Pope all the time. Naši oponenti často citujú aj pápeža v That Pope is for love and Jesus is for love and we should understand it. Že Svätý Otec je za lásku, že Ježiš hlásal lásku. And that we are against. A že my sme proti tej láske. So I have told them that I would ask them not to include their religious beliefs into the academic discussion. Tak som im pripomenula, aby nevnášali náboženské argumenty do tejto debaty. Because they didn't have arguments. Pretože nemali argumenty. Ja len vám poviem toľko, že áno, lásku. Veď ja mám rád svojho brata ako brata, nie ako chlapa. Svojho otca mám rád ako otca, nie ako chlapa. A už o to viac môžu my ľudia prispovedať, a to hovoríte vy, pretože ste kňaz, a tak ďalej. A ja ho zoberiem a myslím, že moje včely, chovám včely, hovorím, sú nábožensky založené? Nie sú. Tak príď k ním a uvidíš. Je tam taký, u včiel je veľmi veľká príbuznosť človeku, dajú sa veľmi porovnať. A otázkou tam je to, že keď kráľovna počas 12 dní po vyľahnutí, kedy je tzv. Ruina, sa neoplodní, potom ďalšia jej generácia sú len sami samci. Hej, to včelstvo zákonite vyhynie. To isté aj my ľudia, pokým budeme žiť len v jednom spoločenstve a nebudeme plniť reprodukčnú úlohu ľudstva, tak vyhynieme ako ľudia, sami seba zničíme. Ďakujem, nech sa páči. Kto ďalej? Dajte mikrofón. Ďakujem pekne. Vážení prítomní, Európa vymiera v podstate len vďaka imigrantom, prisťahovalcom. Tá demografická krivka sa ešte drží ako tak. Moja otázka znie. V Chorvátsku je silná moslimská komunita a
Ako sa staviala k vašej iniciatíve, k referendu? Či ju podporila, alebo bola indiferentná? A ako máte víziu spolužitia moslimskej a tej tradičnej európskej, kresťanskej rodiny v Európe? Ďakujem. We don't have a large community. We have a small community. Nemáme veľkú túto komunitu, skôr malú, But they have supported fully referendum. ale plne podporili referendum. They agree that marriage is between man and woman, Súhlasili s tým, že manželstvo je zväzok medzi mužom a ženou and they have supported us. a podporili nás. Yes. When you mention Europe and the problem that Europe now has today, Keď spomínate Európu a problémy, ktorým Európa dnes čelí, this reminds me of the fact that we have lived for 45 years in a certain ideology. tak mi to pripomína fakt, že sme 45 rokov žili v ideológii. And communism has had its rules, and they were telling us how we should think and what is good and what is wrong. Komunizmus mal svoje zákonitosti a hovoril nám, čo je dobré, čo si máme myslieť, ako treba konať. For 45 years. Po dobu 45 rokov. And then suddenly this whole system fell apart, broke down. Ale potom celý tento systém sa zrútil. And what has made possible transition from breaking of this system into normal life? A čo umožnilo, aby tento systém prešiel do normálnej, fungujúcej spoločnosti, do normálneho života? People Ľudia. who didn't accept false values of communism. Boli to ľudia, ktorí nesúhlasili s týmito falošnými hodnotami komunizmu. People who have kept values, protected them and lived according to these values. Ľudia, ktorí si uchovávali tieto hodnoty a žili podľa nich. And I didn't see any communist leader coming and telling us, I'm so sorry, I was so wrong. I was telling everything wrong to you for 45 years, forcing all of you to live in a wrong way. A nezaregistroval som žiadneho komunistického vodcu, ktorý by teraz vyšiel a ospravedlnil sa, že prepáčte za to, čo som robil za tých 45 rokov, že to bolo zlé. Then it was dictatorship and we could only create subculture. Vtedy to bola diktatúra a mohli sme iba vytvoriť subkultúru. We could live values, authentic values in our families, in our church communities as below the surface. Tieto hodnoty sme mohli vlastne žiť iba v našich rodinách a vo farnostiach, akoby pod povrchom. And because we lived in this way, we today live. A pretože sme žili tieto hodnoty, tak aj dnes Our žijeme. society lives today. A naša spoločnosť z toho dnes žije. But today we live in democracy. Dnes ale žijeme v demokracii And we don't need to be subculture. a nemusíme byť subkultúrou. At home, talking between ourselves. No. Iba hovoriť si medzi sebou. This is our country. Toto je naša krajina. We are citizens here. My sme tu občania. There are rules of behavior for everybody. Sú tu pravidlá správania pre všetkých. And we should use our right to form our society. Mali by sme využiť právo na to, aby sme si formovali našu vlastnú spoločnosť. Not only our family, not only our church, but also our society. Nie len rodinu, nie len cirkev, ale aj celú spoločnosť. And we are called to do it now, in this one case, with this referendum. And when this referendum goes away, there will be again another thing that we will have to do. V tejto chvíli sme povolaní to urobiť cez referendum, ale po referende sa môžu ukázať nové otázky, ako to urobiť, ako to realizovať túto zmenu. Freedom, there is no freedom without courage and without fight. No. Neexistuje sloboda bez odvahy a bez zápasu. Nech sa páči, ďalší.
Aj keď sa pozrieme do tejto sály, tak vidíme, že našou kľúčovou témou je účasť. Spomínali ste aj svoju skúsenosť z Chorvátska, kde bolo to síce politické a nie ľudové referendum o vstupe do únie, že sústredené úsilie politikov, médií aj cirkvi za túto vec nepriviedlo k urnám toľko ľudí, koľko vlastne potrebujeme. Že tomuto vášmu chorvátskemu zázraku minuloročnému dopomohlo práve to, že na vaše referendum bol vedený útok zo strany politikov aj zo strany médií. Pretože ja takisto viem, keď na mňa niekto zaútočí, tak vo mne vzrastie adrenalín a bránim sa. Nám vlastne zatiaľ chýba nejaký jasný útok, niečo, čo by v národe vzbudilo ten adrenalín bojovať. Tí politici aj médiá to zatiaľ robia, ako ste spomínali, veľmi rafinovane. Vyhýbajú sa útoku, konfrontácii, ale zdá sa, že naozaj človek je v svojej prirodzenosti stavaný na tú aktívnu obranu, že my ten útok v nejakej forme asi potrebujeme. Neviem, ako to povedať, ako sa máme vlastne zamýšľať, ako využiť tento zvyšný čas na to, aby sme zmobilizovali ľudí aj bez toho, že ten útok tu neprichádza. Lebo účasť je našou kľúčovou témou, ako vlastne, ktorí sme tu, tak sa zhodneme, že ak kvórum dosiahnuté bude, tak referendum má veľkú šancu byť úspešné. Ďakujem. Môžem k tomu povedať taký názor. Po tých 25 rokoch, čo už žijeme v demokracii, tak ja som si doteraz myslela, lebo už v pro-life hnutí, pro-family aktívne, ja som preto bola pridružená činnosť, teraz moja tá hlavná činnosť, sa venujem pomaly 20 rokov. Z začiatku som si myslela, že nevieme komunikovať. A teraz práve to aj mnohí aj vy vnímate, týka sa to vyslovene kresťanstva, že žijeme taký nový životný štýl. Kresťanstvo áno, ale iba mimo dosahu škôl a verejného priestranstva. A náš hlas sa ignoruje. Môžem hovoriť za tých 17. ročník, už budeme napríklad aj teraz mať vedecko-populárnu konferenciu Vyber si život. Nie sme proti nikomu, iba ponúkame niečo. Iné hodnoty, iný štýl života a totálna ignorácia. A už napríklad pred 6 rokmi sme robili tiež na ľudské práva ohrozené mocou a relativizmom konferenciu. A tá doba, už len to, čo sme už vtedy skonštatovali, sa blíži, pretože nemáte s kým komunikovať. Tu môže aj Hanka potvrdiť, že už sme v tom našom domove, keď sme ho zriadili, dali ponuku, aby ženy nešli na potrat. Pomohli sme vyše 700 žien a deťom. Máme výsledky. Nikto od nás nechce. Tak môžeme už hovoriť o novej ideológii, ktorá je už infiltrovaná v našej spoločnosti a my to možno, že ešte nepociťujeme také ohrozenie ako tí bežní ľudia, pretože úspešní, bohatí sú v popredí, zaujímajú sa o nich médiá. A sama sa priznám, keď po úspešnom národnom pochode za život nedá sa mi vrátiť ešte 2,5 roka dozadu, lebo myslím si, že mnohí, čo ste teraz aj tu, tak ste sa zúčastnili tuto práve v Prešove púte ikony Čenstochovskej Panny Márie za záchranu civilizácie, života a lásky. A osobne po tejto púti boli sme tu 9 dní na Slovensku
Asi 50,000 ľudí sa toho zúčastnilo. Tak začali sme veci vidieť ináč. Hneď v zápäti na to sme vyzvali našich otcov biskupov, ako požiadali o spoluprácu pri organizovaní prvého národného pochodu za život. A s veľkou radosťou sme prijali, že nakoniec tú organizáciu si to zobrali sami, my sme im boli napomocní. A v Košiciach, že prišlo toľko veľa ľudí. Tí ľudia v podstate možno až nevedeli, prečo tam boli, ale práve tie témy, ktoré sme začali objavovať. Hovorili sme tu sexuálnu výchovu. Ona oficiálne nie je. Ja tu mám aj na stole ako prichystané, že už je 7 akreditovaných programov na výuku a dokonca metodické, pedagogické centrá, ktoré patria pod ministerstvo školstva, to niektoré vypracovali, tak sa objavili. Začali sme hovoriť už o gender ideológii a začali sme už potom o nových ľudských právach. No a podstata toho, prečo sa nevieme počúvať, to som chcela sa k tomu dostať, tak jednoducho vnímame, že tam sa nedá napríklad právo na život a právo možnosti voľby nájsť nejaký prienik. Buď jedno sa rozhodneme, alebo druhé. To isté. Pri tej ideológii my podľa prirodzeného poriadku v podstate sme za to, že rod je založený na biologickej sexuálnej identite muža a ženy a tá druhá strana zase hovorí niečo iné, lebo cieľom je dospieť k spoločnosti bezpohlavnej, čo znova sa nemôžeme zhodnúť. Čiže tam ten dialog, len čo som chcela povedať, že po 25 rokoch nežijeme v demokracii a nežijeme v pluralitnej spoločnosti. Je tu počuť len nejaký jeden názor. Takže my sa musíme zmobilizovať. A to referendum, ktoré je teraz, možno, že nám ukáže, kde sa nachádzame a potom sa môžeme pomaly spamätávať a medzi sebou ako zo spodu urobiť znova, ja hovorím už o revolúcii. Otázka bola, ja to preruším trošku, otázka bola, že ako sa zmobilizovať a ako tomu pomôcť, pretože pán, ktorý teda ten príspevok predniesol, hovoril, že ako keby sme nemali impuls, pretože k tejto téme neexistuje útočník. Ano. Čiže toto, keby sme... skús... Ešte, áno. Ešte toto som sa, práve toto je možno, že vidíme, že to nejde, že nás ignorujú, tak impuls k mobilizácii. Ale... Okay. So, you have to take now leaflets and share them with all people you know. This is one thing. Takže vy tu teraz by ste mali zobrať letáky a šerovať, rozšíriť ich medzi vašich priateľov. Take poster and put it on as many places as you can. A zoberte si plagáty a vyveste ich na čo najviac miest, kde ste schopní. If you're a member of political party, call your head of your political party and ask him to invite members of his party to go to referendum. Ak ste členmi nejakej politickej strany, tak môžete zavolať šéfovi nejakej tej pobočky a vyzvať ho, aby podporil referendum. Go to your parish priest and ask him, can I on Sunday come out and tell people why they should vote, why I will vote? Can you go to your priest and ask him if on Sunday after every service he cannot tell people why they should go out and vote? Alebo môžete vyzvať vášho kňaza, aby aj on vyzýval a mobilizoval ľudí, aby na nedeľných kázniach, aby išli na referendum. Make a list of your family and friends who have 18 years old. A môžete si robiť zoznam vašich priateľov, ktorí majú viac ako 18 rokov. Don't talk to those younger than 18. Menej ako 18 nie je podstatné teraz. We need 18. Potrebujeme tých, čo majú viac ako 18. And ensure that they understand that they have to go, that every person will be responsible. A uistite sa, že rozumejú tomu, čo ide v referende a že pôjdu na referendum. I believe so much that you can bring 50% to this referendum that I came from Croatia here. Som úplne presvedčená, že je vo vašich silách nazbierať tých 50%. So I'm sure that if every person that we talk to and that we can get in touch with will bring another 4 people to referendum, this will work. Ak každý z vás pritiahne ďalších 4 ľudí na referendum, tak to môže výjsť.
I always tell people, the fight is ours. Vždy hovorím ľuďom, že ten zápas je náš. Our responsibility is to fight. Je to naša zodpovednosť bojovať. Victory or defeat belongs to God. Ale víťazstvo alebo prehra už záleží na Bohu. I have to say I prefer victory. Mne sa viacej páči víťazstvo. So I hope that on 7th of February we will also celebrate in Croatia together with you. Takže dúfam, že toho 7. februára budem môcť s vami oslavovať toto víťazstvo. We will help you from far away. Pomôžeme vám z ďaleka. A existujú ďalšie a ďalšie možnosti a tvorivosti sa medzi nekladú. Napríklad som bola upozornená, že pán podnikateľ, ktorý vlastne predáva len nejaké komponenty nábytku, tak na svojom e-shope, na svojej web stránke, najprv, keď kliknete, tak vybehne reklama idem na referendum. Ľudia, môžete si na www.aliancia.sk objednať na adrese plagát, respektíve takú billboardovú plachtu a zavesiť ju na svoj plot, na svoj dom a tak hlásať ľuďom, že ja sa nebojím, ja nemám strach vyjadriť tento názor. Ale môžete aj napísať pánu riaditeľovi verejnoprávnej televízie, že sa vám nepáči, že niekto upiera slobodu slova, lebo to je o vás. To nie je o tom, že upierajú slobodu slova teraz nejakým pár ľuďom, alebo aliancii, alebo tým, ktorí podporujú, ale to je o vás, že nám začínajú takto upierať slobodu slova. Takže určite sa vašej tvorivosti medze nekladú. A Gandhi povedal, že najprv vás zosmiešňujú, a to sme si užili a užívame. Stredovek, talibánci, bigotní, blázniví, hlupáci, neprofesionáli, smradi, aj zmrdi a podobné. To je ešte v podstate celkom fajn. Je tam ešte nejaké slovo, na ktoré môžete aj reagovať, možno aj vysvetľovať, prosiť, dialog a podobne. Horšie je, keď ten druhý krok je, že vás ignorujú. To, keď zostane ticho, aké zostalo teraz, že vôbec nemôžeme odprezentovať za peniaze nemôžeme si kúpiť priestor v televíziách ani vo verejnoprávnej, tak to je už iné kafe. Naozaj, keď zostane ticho a teraz sa nikto iný nemôže dozvedieť. Práve preto vás prosíme o vašu aktivitu. Ale ten Gandhi ešte dopovedal, že najprv vás usmiešňujú, potom vás ignorujú a nakoniec zvíťazíme. Tak ja verím, že 7. februára zvíťazíme. A hlavne viesť dialog so všetkými. Ako neodsudzovať, neísť násilne na tých ľudí, pretože máme 4 také kategórie ľudí. Jedni ešte ani nevedia, že bude referendum. Treba im o tom povedať. Druhí vedia, ale povedia, že zbytočne oni tam nepôjdu. Presvedčiť ich, aby išli, že je dôležité. Tretí, ako vedia, ale nechcú povedať áno, tak ich presvedčiť, zaškrtnite nie. To je tvoj názor. No a potom sme my, ktorí vlastne pôjdeme a zaškrtneme 3-krát áno. Takže stačí komunikovať. Mne sa veľmi tak páči takáto iniciatíva. Máme tu bielu stužku. 23. decembra sme sa stretli u pána arcibiskupa. Máme tu už otázku, takže stručne. Tak ja iba som chcela, že mobilizácia ešte ako robiť. Tak nosiť biele stužky. To bola tuto z Prešova iniciatíva a možno začať dialog, že prečo máte tú bielu stužku teraz, nie v marci. A takto nadviazať. Takže komunikovať. Chcem vás pozbudiť všetkých, lebo ja som tiež bol vyzvaný, že či nepomôžem s roznašaním letákov. A priznám sa, že som v kampani nič iné neurobil, ale cestou do práce, tu z Prešova do Vysokých Tatier, som sa zastavil na benzín pumpe a popýtal som tú obsluhu, že či tam nie je nejaký zodpovedný vedúci. Povedali mi, že nie je a že v jakej veci, že mám tu letáky a chcel som tak vás poprosiť, že keď ľudia prídu natankovať, takže či by si nemohli zobrať. A on sa zamyslel a vraví, viete čo, ja to s vedúcim vybavím, ja to už budem roznášať.
Hej, to ma tak povzbudilo. Cestou ďalej som sa zastavil v reštaurácii v takom salaši, kde je veľká návštevnosť, kde dobre varia, kde ľudia chodia a znovu som poprosil ten personál. A toto isté bolo, hej, že my dievčatá povedali, my to s vedúcim vybavíme, nechajte nám to, my to budeme rozdávať. Hej. A vrcholom bolo v nedeľu po svätej omši, keď som vo Vysokých Tatrách, tam v tej dedinke, kde pracujem, poprosil pána farára, že mám také letáky, môžem vám to akože doniesť. A on vraví, ale ja potrebujem veľa, lebo ja to chcem, aby sa do každej rodiny dostalo, v škole, aby to bolo. Tak chcel by som aj vás, duchovných, čo vás tu máme, že by ste tú svoju autoritu využili a aby ste sa nebali zapojiť do takej občianskej kampane a požiadali tých svojich kolegov, kde vy učujete náboženstvo, že pán riaditeľ, tak tu je takáto možnosť, porozdávajte tie letáky, aby sa do každej rodiny dostalo. Čiže treba provokovať. Úplne s vami súhlasím, lebo človek iba vtedy veľa zrobí, keď chce. Všetko z mojej strany. Nech sa páči, ešte tam, kde je otázka? Vľavo. To je taký, pre nás, myslím, taký dobrý obraz z dejín, že Filištinec sa vysmieval Davidovi. A čo sa stalo, viete? Ďakujem pekne. Zabil svojho obra, ktorý vlastne sa z neho vysmieval, že je taký malý. Aj my sme mali. Tak ja myslím, že asi sme vyčerpali otázky z pléna a myslím, že sme vyčerpali aj našu tému. Takže aj sme sa zabavili. Najprv bola pláca, až potom práca. A ešte máme jednu pozvánku na záver a už vás rozpustíme. Jednou z aktivít, ktorá tiež prebieha, tak mi sa páči, ako Želka vravela, že v Chorvátsku jedni sa modlili, druhí pracovali a potom nastala chvíľa, keď tí, čo sa iba modlili, začali aj pracovať a tí, čo pracovali, začali sa aj modliť. Úžasná kombinácia a my teda tiež dávame možnosť, chceme ísť na púť do Ríma kvôli tomuto referendu. Takže kto by mal záujem, myslím, že aj tuto z grécko-katolíckej diecézy jeden kňaz, to má na starosti, sme sa spojili, my takisto u nás vo Fóre života. Orgány máme všetko zabezpečené, autobus, ubytovanie, tak je to od 31. januára, vraciame sa 5. februára. Mali by sme tam byť na Anjel Pána pri Svetom Otcovi na námestí a na audiencii 4. februára, takže kto by mal záujem na webovej stránke Fóra života, nájdete hneď aj prihlášku. Prihláste sa, keď budú 2 autobusy, tak pôjdu 2, keď nazbierame 1, tak aspoň 1. Takže toto je pozvánka. Not more than 2 buses. Nie viac ako 2 autobusy. The others have to stay here and work. Ostatní musíte zostať tu a voliť. Musia pracovať. OK, takže ďakujem veľmi pekne, že ste vydržali, že ste prišli podporiť a ja ďakujem aj našim hosťom, Želke Markič a všetkým ostatným. Pekný večer.